sen o krásnom rúžovom dome. Dokonca viem, čo musím urobiť. Hej, čo robíš? Na čo si tak tajomne myslela? Postavím si svoj vysnívaný dom a nikto ma nezastaví. Začnime tým, že namaľujeme dom, použijeme rúžovú farbu. Och, len sa na to pozri. Je to také krásne. Skvelé! Farba je magická a je úplne ružová. Je nádherná. Milujem to. Tiffany, čo budeš robiť? Idem namalovať svoj dom na fialovo. Poďme striekať farbu z pištole. Celý dom bude fialový. Skvelé. A strecha samozrejme bude čierna. A ja to urobím z horákom. Rýchlo a štýlovo. Čo vymyslela Jess? No tak, príď do môjho dvora. Ďakujem. Je to kovová nádrž. Musíme ju pokryť tehlovým obalom. Teraz môj asistent Sam vyríže okno. Dobre, skvelé. Sam, nezabudni na rám. Samozrejme. Je to hotové, Jess? A nezabudol som na jasne rúžovú strechu. Wow, naozaj to pripomína skutočnú väžu. No, sme pripravení. Úžasné. To je presne to, čo som chcel. Vážne? Dobre, zvládnem to aj bez pomocníkov. Budem mať svoje vlastné vežec. Pozri sa na to a sú oveľa lepšie ako tie tvoje rúžové. A teraz si vezmem čierny papier, nožnice a vystrihnem z tohto papiera krásne vzory. Áno, presne to som potreboval. Teraz to pomocou lepidla prilepím na svoj dom. Presne tak. A tu. A práve tu. Veľmi sa mi to páči, ale to nie je všetko. Teraz vezmeme toto srdce a musí byť namaľované na vrchu. Nechajte ma to vyfarbiť. Najprv obrys a potom všetko zvnútra a vo vnútri bude všetko farebné. To bude vyzerať úžasne. Áno. Mal som skvelý nápad. Pochopíš, keď uvidíš výsledok? Dobre, takmer hotovo. Pozri na to. Wow. Wow. Počkaj, čo je to za hluk? Môj asistent potrebuje urobiť krásnu verandu pre môj dom. Aké pekné. Au. Nie. Bolí to. Udrel som sa kladivom. Bolí to veľmi. Čo mám robiť? Najzábavnejšie je sledovať, ako druhý trpí. Čo by som mal urobiť ďalej? Už to mám. Poďme priskrutkovať stĺpiky k mojej verande. Najprv budem potrebovať tieto drevené tyče. A teraz nechám položiť strechu a mať čierny plot. Hotovo. Teraz môžem grilovať na mojej verande. Poďme si opiecť pár hamburgerových placiek. Aká lahodná vôňa. Zavesiť donút priamo sem. A čo to vonia? Wow! Tiffany niečo chutné smaží. A ja som taký hladný. Čo by som mal zjesť? Už to mám. Urobím si cukrovú vatu. Mám na to špeciálny stroj. Skúsme to. Wow, pozri na tú nadýchanú vec. A je to také chutné. Práve som si spomenul, že môj vysnívaný dom má oblaky. To bolo to, čo chýbalo k úplnému obrazu. Dajme sem nejaké oblaky a položme dúhovú cestu. Jej, milujem to. No, Jess, tvoj dom je ako z rozprávky. Som nadšený. A čo urobila Tiffany? Pozrime sa. Rozhodla sa položiť cestu k svojmu domu z čierneho uhlia.
Zaujímavé. To je veľmi kreatívne riešenie a dokonca umiestnila sviečky, aby sa nikto nestratil a pár náhrobných kameňov. Wow. Dievčatá, vaše domy sú pripravené vonku. Obaja ste odviedli vynikajúcu prácu. Môžeme pokračovať. Teraz urobíme interiér domu. Moja izba je taká prázdna. No, zavesme sem nejakú girlandu. Presne tak. A teraz budem potrebovať krásne záclony. Wow. Nádherné. Čo ešte? Urobím pár fotiek. Som taká krásna. Úžasné. Teraz použijeme fotografie na ozdobenie záclon. Nalepím ich priamo na vrch. Presne tak. Úžasné. Kto môže byť krajší ako ja? Jej, milujem to. A viem, čo urobiť ďalej. Vezmeme farbu a štetec a nakreslíme krásneho jednorožca priamo na dvere. Pozri na ten roh. Tento chlapík bude mať krásny roh a roztomilé uši, teraz nejaké žlté uši. Ach, aká krása, žiadny zhon a potom bude mať majstrovské dielo. Pozri na to, taký roztomilý rúžový jazyk. A je to hotové. Strop sa mi vôbec nepáči. Ozdobme ho penovými trubicami. Sú farebné a pripomínajú dúhu. Wow, páči sa mi to. A chcem zavesiť mäkké rúžové vankúše na steny v tvare srdc. Tak cool a romantické. Čo tak podlaha? Samozrejme, dám tam koberec. Nech je tiež ružový a potrebujem veľa hračiek a vankúšov. Bude to také krásne. Nemohla by som si želať nič lepšie. Teraz si môžem trochu oddychnúť. Rozhodla som sa tiež upraviť svoju izbu. No, už som zavesila girlandy. A na stene bude plagát môjho obľúbeného rockového albumu. Super! Teraz zavesíme na stenu viac vinilových plátní. A vyrobiť stôl z pneumatík. Dajme sem svietnik, pavúky a tekvicu. Pár lebiek tiež neuškodí. Dajme sem roztomilú stoličku. A dokonalosť. Milujem svoju izbu. Nemôžem sa dočkať, kedy tu budem mať party. Ach áno. Potrebujem najväčšie reproduktory. Wow, to bude hlučná party. Je tvoja suseda Jess na to pripravená? Teraz si zahráme moje obľúbené gitarové solo. To určite zobudí Jess. Čo je to za hluk? Nie, to je strašná hudba a je príliš hlasná. Tie zvukové vlny ma odfúkajú. Rozhodla sa moja šialená suseda Tiffany usporiadať tu rockový koncert. Aspoň Jess si môže vypočuť nejakú dobrú hudbu. Nie, vypni to. Nie, toto nemôžem počúvať. Moje uši odpadnú. Daj mi to. Chceš hrať na gitare? Nechaj si ukulele. Aspoň znie lepšie. Jess, to myslíš vážne? To je odporné. Nebudem sa s tým hrať. Umieť. Sestrička, priniesli ste nám obed? Som taký hladný. Kam ideš? Potrebujem jedlo. Slečna Smileyová, môžem dostať nejaké jedlo? Som hladný. Haló? Potrebujem nejaké jedlo. Prosím. Budeš musieť zaplatiť, Kate. Dobre, tuto máš, ale je to hora odpadu, Kate. Nemôžem ti to dať zadarmo. Vďaka. Čo je tam? To je nechutné. Fú,
Fuj, ten zápach je strašný. Nebudem jesť odpadky. Chcem jesť. Čo sa pre mňa stane? Už som pripravil platbu. To je iná vec. Jess, tu je tvoj obed. Poď sem. Čo? To sú zelenina? Fuj, neznášam zeleninu. Vrátim to. Nebudem to jesť. Naozaj? Dobre, musím si objednať nejaké poriadne jedlo. Dám si McDonald's. To je iná vec. Skúsme to. Och, hurá. Och, aký zápach. Čo je to? McDonald's? Chcem to. Máš niečo pre mňa? Och, hranolky. Perfektné. Hej, to je môj obed. Ukradla mi jedlo. Skvelé, poďme to skúsiť. Je to tak chutné. Ďakujem, Jess. Odkiaľ pochádza ten zápach? Z Tiffanynej strany? Ach, som taký hladný. Je to môj obed? Nie, tu nebudem jesť. Čo je to za zápach? Môj, to je burger. Sam, poď sem. Vezmi jej ten burger. Samozrejme, slečná Tiffany. Jess, vráť to. Tiffany, tu máš. Áno. Aj ja chcem hranolky. Hotovo. Kate, Tiffany potrebuje hranolky. Čo? Ďakujem, Sam. Čo by som bez teba robila? Teraz si môžem dať obed. Čo je s dievčatami? Prosím, nepokazte mi chuť do jedla. Takže, čo tu máme? Okej, ako je na tom tvoja noha? Áno, vidím, že je to zlé. No, pokúsime sa ju natiahnuť, dobre? Poďme na to. Presne tak. Au, au, au. Boli to. Tak, no, zamyslíme sa nad tým. To je všetko. Dám ti tabletku. Áno, tu máš. Nehádaj sa, vypij to. Pomôže to, poď. Dobre, idem na to. Fuj, nechutí to dobre. Je to odporné. Čo je to? Vôňa peňazí. Dobré popoludnie, Jess. Čo je s tebou? Nechaj ma skontrolovať tvoju nohu. Tu je určite problém. Ako to môžem opraviť? Neviem. Vlastne viem. Musím o tom premýšľať. Mám to. Dám ti infúziu. To veci urýchli. Ďakujem. Môžeš ísť teraz. Idem si trochu zdriemnúť. Wow, to je pekná voda. Potrebujem trochu z toho. Dajme infúziu do mojej nohy. Pripojím všetky hadičky a pripevním ich k infúznemu vrecku. Skvelé. Teraz to vložme do mojej nohy presne takto. Wow, páči sa mi to. To je oveľa lepšie. Čo sa deje? Je to moja infúzia? Vzala mi liek. Ako sa opovažuje? Potrestám ju za to. Nech pocíti smútok mojej infúzie. Dajme to radšej do toxického odpadu. Je to také kyslé. Čo sa so mnou deje? Celý sa trasiem. To je veľmi vtipné. Kto ste? Ste môj nový pacient. Prepáčte, úplne som na vás zabudol. Slečna Tiffany, čo pre vás môžem urobiť? Wow! Za 2 prúty čistého zlata určite nájdem riešenie vášho problému. Mám špeciálny blaster, opravím vašu nohu okamžite. Teraz máte zdravý, silný rybí chvost. Ale ja nechcem rybí chvost. Čo si mi to urobil? Vráť mi moje nohy. Doktor veci len zhoršil. Musím pomôcť slečne Tiffany. Toto je iná záležitosť. Dovolte mi, aby som vám namiesto toho dal masáž nôh. Je to oveľa lepšie, Sam. Bol som taký vystrašený, že som sa dokonca spotil. Musím sa upokojiť. Podarilo sa mi to vyťahnuť. Bolo to strašné. Ahoj. Teraz potrebuješ dostať injekciu, malú. No tak, začneme s tebou, Kate. Si prvá. Poď sem. 1 injekcia a budeš zdravá. Neutekaj, drahá. Čakáme na všetkých. Tak poďme ďalej k Jess. Poď sem, Jess. Nie. Peniaze nepomôžu.
A je preč potom. Tam je. Tiffany, poď ku mne. Vyliečím ťa. Nie, slečna Tiffany nepotrebuje injekciu. Och, môj prst. Cítim sa hlúpo. Nie, prosím, nie injekciu. Prosím, choď preč, odíď. Nemôžem odísť. Dievčatá, musím vám dať malú injekciu. Počkajte, nemôžete ďaleko utekať s vašimi sádrami. Si blázon, nechaj nás na pokoji. Nechcem dostať injekciu, bojím sa. Dievčatá, kam sa máme schovať? Ach, bež rýchlejšie. Och, dievčatá, ešte vás nebaví utekať? Zastavte sa na chvíľu, budem rýchla, sľubujem. Jess, Kate, Tiffany, som vaša sestrička. Ops, prepáčte, doktor Quentin. Och, musím ho zachrániť. Ach, zdá sa, že sme vyrazili. Pozrite sa na naše nohy. Nemáme sádru a neboli nás chodiť. Sme zdraví, to je skvelé. Môžeme teraz opustiť nemocnicu? Áno, poďme. Je to koské, padám. Och, zase nosíme sádry. To je všetko tvoja vina. Sme tu uviaznutí. Čo si dnes želáš? Chcem hamburger. Tu je. Hamburger? Úžasné! Pripravím ti krásny hamburger a budem potrebovať túto obrovskú rúru. Dám tam nejaké listy šalátu, všetky druhy zeleniny. Samozrejme, syr, plátky mäsa, viac zeleniny a všetko prikryjem. Čo robí? Veľmi zaujímavé. Tu je obrovský konope. Burger! Zostáva! Polejte celý pokrm omáčkou. Bude to neuveriteľne chutné. Tam! Malo by tam byť viac omáčky. Je to úžasné! A chystám sa pripraviť svoj vlastný domáci burger. Použijeme lahodné a zdravé ingrediencie, ako je tekvica. Možno sa to nezdá, že tekvica a hamburger nemajú nič spoločné, ale urobí skvelé žemle. Ideme ďalej. Ďalej potrebujem kapustu, pár listov. Bude to veľmi chutné jedlo. Najdôležitejšie je, že potrebujeme vitamíny. Veľa vitamínov. Dajme si rôznu inú zeleninu. Toto bude zeleninový plátok. Nádhera. To je... Neuveriteľné! Dáme to na náš burger. Posledné úpravy. A čo ty? Toto je jednoducho strašné. Presne tak. Viem urobiť sladký burger. Vezmem kúsok žuvačky a dám ho namiesto fašírky. Tam to máme. Teraz marshmallow a veľa marmelády. Polejem to celé jahodovou omáčkou. Áno! Tak chutné! Je to skvelé! Mám ten najkrajší burger! Samozrejme, zlato. Sme pripravení. Wow! Čo to je? Myslím, že začnem týmto burgerom. Nerob to! Vyzerá tak chutne! Úžasné! Naozaj neviem, čo s týmto. Je to také zvláštne. Skúsme tento malý. Musí to byť úžasné. Idem to vyskúšať. Nie! Také milé! Je to dobré, dámo! Nie. Áno! Ahoj, pokračuj. Išlo mi to veľmi dobre. Chalani, pozrite sa na túto úžasnú hru. Zábavná hra? Určite. Stiahnite si hru Multidu Sword na Google a Apple Store. Hrajte a bavte sa z Multidu Sword. Čo chce
chceš. Ale teraz... Chcem lahodnú pizzu. Media! Urobím to rýchlo! Budem mať pizzu v mexickom štýle. Toto je taká zábava. Áno, ale poďme... Prestaň tancovať! Začneme s paprikou. Urobím veľmi zaujímavú pizzu. Bude to sopka. Omáčku nalejem na všetko. Hrubá vrstva. Opatrne posypeme trochu syra, samozrejme. Trochu húb. No, samozrejme, potrebujeme peperóny. Najdôležitejšia vec na pizzi je trochu korenia. Pridám kvapku pálivej omáčky Tabasco. Iba jednu kvapku. Jej! Moja pizza je vyprážaná. O, čo to je? To bolo neuveriteľné. Asi najprv nastruham sír. Dajme si ho veľa. Pizza by mala mať veľa syra. Naozaj. Zaujímavá omáčka. Nalejem ju tiež. Trochu korenín. Ešte viac z nich. Niekoľko listov. Musíme to dať do rúry. Ach, je to také pekné. Krásne to vonia. Myslím, že tvoja pizza je vynikajúca. A teraz idem pripraviť svoju typickú melónovú pizzu. Veď Ďakujem, melón Chris. obsahuje toľko vitamínov. To bude základ pre pizzu. Hneď ju nakrájam na kúsky. To je lepšie. Pridám aj veľmi chutné bobule a ovocie. Ozdobím to banánmi, kiwi, jahodami a všetkým možným. Tak a sme pripravení. Wow, lahodné píce. Myslím, že začnem s touto. Tak krásne sa naťahuje. Taká syrová. Ó, áno. Výborné. Pozrime sa na ďalšiu varku. Nie! Príliš veľa syra a omáčky. Veľmi chutná pizza. Dobre, ale nenechajme Twistieho. Je čas na pizzu. Je proste neuveriteľný. Pokoj. Vodný melón, banány, bobule. Toto je víťaz. Ďakujem! No, chcem dúhu. Takúto. Čo znamená dúha? No, dobre. Niečo som vymyslel. Zoberiem špeciálnu farbu. Je veľmi chutná a má rôzne farby. Nalejem ju do cesta. Pozri na to. Pestrofarebné cesto. Wow, som profik. Fanta. Už ju nemám. Ale to nevadí. Mám veľa iných nápojov. Pozri sa na tieto sódy. Teraz trochu cukru. Veľa cukru. Perfektné. Všetko to zmiešame. Pekné. Mám tu špeciálnu fľašu. Musíme do nej naliať naše zmesi. Super! Pozri sa na tie farebné vrstvy. Pomoc. Podarilo sa! Teraz je čas urobiť jeden. Áno! Určite je to teraz všetko zamrznuté. Perfektné načasovanie. Pozri, už máme žele. No teda. Čo je so mnou? Nesprávaj sa tak!
Čo mám robiť? Pustíme sa do práce. Mám farebné cesto. Mojou prvou úlohou je ho rozváľať. Budem mať niekoľko koláčov rôznych farieb. Položím jeden na druhý. Ostatní. Super! A ja som získal torty rôznych farieb. Teraz potrebujeme trochu krému. Urobím to veľmi pekne. A opatrne dám jednu tortu na druhú. Teraz potrebujeme krém po celom koláči. Biela torta je príliš nudná, takže ju ozdobím. Ach, strata cukru, strata sladkosti. Pozri sa na tieto lízatka. Bude to veľmi krásne. Nezabudni sa. No, to dieťa chcelo svoje oko. Dostane ho. Čo máš? Pozri, čo som spravil! Dostal som farebný Daj hovor. Poriadku. Ozdobím to smotanou a jahodami. Je to ako sendvič. Sladký sendvič. Mojej vnúčke sa to naozaj zapáči. Pozri, čo mám. Toto je majstrovské dielo. Všetko tu je také chutné, také zaujímavé. Intenzívne. Toto je zaujímavé. Táto fľaša je skvej. Je to lahodná žele. Áno, pre mňa. No, mám pokračovať? Dám si tieto sendviče. Ó, môj Bože. Si, ružový krém. Veľmi sa mi to páči. Mali by sme skúsiť aj toto. Všetko naraz. Lahodné lízanie. Neuveriteľná čokoláda. Úplne sa rozplýva v ústach. Počkaj. Je to ako dúha vo vnútri. Je to tak dobré. 10 bodov z 10. To je pravda. Tak jemné a vzdušné. Mňau. To som ja. Ja som víťaz. Som. Výborne. Samozrejme, pretože som kuchár. Viem variť. Urobím pre vás veľmi chutnú tortu a začnem tým, že v strede vytvorím priestor pomocou okruhovej formy. Natriem krém po celej ploche, uhladím ho špachtlou a pridám viac vrstiev. Úžasné! Tak poďme tomu dať ten správny vzhľad. Čo sa deje, babka? Ospravedlňujem sa. Nemal som akoby hriadel. Musel som použiť vrtačku. Ale teraz mám dieru v strede. To je super. Môžeme to naplniť sladkým sirupom. Chceš to skúsiť, babka? Nie, ďakujem, vnúk, mám med. Moje včely ho nazbierali pre bábätko. Je to také dobré a chutné. Ozdobím tortu plástmi medu. Pozri na tieto domčeky pre včely. Sú vyrobené z masti. Poslúž si, vnúčka. Strávie! Kamoš. No, pripravil som obrovskú sopku. Čas naliať sirupy. To bude naša láva. Neuveriteľné. Záverečné úpravy. Úžasné. Aká zbraň? Hej, chlapče, pokojne. Čo robíš? Hovorí Rok. Strúhanku z keksov. Som silný.
Teraz môžeme vytvoriť neuveriteľnú včelu priamo na torte. Ako sa ti to páči? Wow, tieto dekorácie sú neuveriteľné. Všetko je vyrobené z masticu. Pozri sa na to. Skvelé. Wow! Odviedol si skvelú prácu. Nemôžem odtrhnúť oči od tejto úžasnej pláže. Aká krásna torta! No, poďme to ochutnať. Wow! Výborné! Wow! Si génius! Ďakujem veľmi pekne! Mamutí koláč je veľmi roztomilý. Aká vôňa! Med je veľmi sladký a plásty sú také chrumkavé. Môžem si len oblizovať prsty. Páči sa mi to. Poď šep. Ježiš. Pijem sopku. Nikdy som to predtým nerobil. Hehehehe. Je to veľmi dobré a samotná torta je veľmi chutná. Víťazom je... Ďakujem, Zlatko! Čľapkajúca fontána. Fontána? Ach, rozumiem. Viem, že moja vnúčka veľmi miluje jahody. Pobole. Takže z toho urobím fontánu. Ach, aký zázrak! Naše jahody sú rozmixované. Nalejme to. Neuveriteľné! Pozri sa na tieto formy! Uvidíme sa. Nalievame naše sladké. Zmes a môžeme ju zmraziť. Teraz ich môžeš ponoriť do fontány. Dobrý nápad. Dám si krátku Dajme prestávku. to na grilovaciu jelicu. Zaujímavý prístup, babka. Aj ja mám plán. Vieš, čo mám vo svojom zlatom kufríku? Naozaj nie? Tak sa pozri. Super drahé sladkosti a predovšetkým... Samozrejme. Prečo čokoláda? Musíme sa roztopiť. Urobil vo vodnom kúpeli. Poďme na to. Určite je to Len práve pracujem a teraz môj sladký zlatý sirup. Ako ti chutí? Áno, neuveriteľné. To nie je všetko. Zmiešame to všetko dokopy. Urobím skutočnú zlatú fontánu. Pridajme nejaké trblietky. Voilà! Myslím, že pre bábätko bude veľmi zaujímavé nalievať zlato na tieto čokolády. Ukážem vám ich. Perfektné. Dávam to na špajdlu. No, opäť raz. Ja som génius. Čo? Vnúk, pohni sa. Áno. To je naozaj príliš veľa. Musíme sa znovu pripraviť. Našiel som to. Pôvodne. Je dobré, že mám žuvačku. Čo? Som chorý. No, ja jem... Musím to len roztopiť. Wow. Pozri na ten oheň. Úžasné. A použijem gumové cukríky na špízy. Wow, mám ich tak veľa. Všetky sú také rozdielne. Najlepšie. To
teba. Fontány sú veľmi krásne. Začnem s jahodovou radou. Namáčam svoju jahodu do fontány a poďme to skúsiť. Ukázalo sa to byť veľmi zaujímavé a chutné. Počkaj, je táto fontána vyrobená zo žuvačky. To je úžasné. Veľmi super. Načíš tam želé cukríky? Musím to vyskúšať. Wow, úžasné. Naozaj sa mi to páči. A môžem tiež nafukovať bubliny? Nie. Počkať, je táto fontána vyrobená z pravého zlata? Je taká lesklá. Prepáč. Poďme sem namočiť nejaké čokolády. Kapitola je víťazom. Musím to odstrániť. Vaša nasledujúca úloha je... To je super! Som si istý, že najchutnejšia pizza je vyrobená zo zmrzliny. A samozrejme, sladkostí. Ja, už to vyzerá krásne. Poďme ďalej. Ako sa ti páči moja zbierka obalov? Je taká obrovská! Som ochotná sa o to podeliť so svojou sestrou, ale najprv musíme vystrihnúť tvar pizze a teraz ju ozdobiť rôznymi pochúťkami. Je ich toľko. A M&M's uprostred. Čože? Poď, vnuku. Robíš to skvele. Bola to veľká zábava, ale musím pripraviť pizzu. To je moja stará pizza. Mám vtipný recept. A ja... Neviem, čo chcem. Chcel som to vyskúšať už dávno. Musíme dať cesto do obalu na vajcia, potrieť ho olejom a naplniť syrom. Hlavná vec je nezabudnúť potrieť hrany, aby syr neutiekol. No, výborne. Poďme to dať piec do rúry. Tá vôňa. Ozdobíme špenátom a paradajkami. A môžeme si dať na dieťa. Babi, nerozosmievaj ma. Čo má v pláne? Jí! Robo chlap! Haj! Takže najprv vyvalkáme cesto a použijeme trochu paradajkového pretlaku. Rozotrieme ho všade. Je tu pepperoni, špenát a cherry paradajky. Skvelý nápad! Teraz nastrúhaný syr. Rozložiť ho po celej pici. Perfektné. Použíme trochu ohňa. No, všetci sú pripravení. Mamma mia. Sme hotoví. Všetky klepetá sú také odlišné a nezvyčajné. Toto je obrovské, šéfe. O tomto som vždy sníval. Vonia to neuveriteľne a chuť je jednoducho neporovnateľná. Mňam! Skúsim to, čo mi babka uvarila.
Táto pizza nie je veľmi chutná. Je to celé vyrobené z kýchania. Bez pochyb viem, kto bude víťazom. A toto je môj brat. No, viem, čo robiť. Musíme všetko zmerať. To mi pomôže. Poďme urobiť posteľ. Už to nie je zlé. Teraz nakreslím hrnček. Vystrihujem ho. To je všetko. Teraz urobme náš hrnček veľmi krásnym. Presne tak. Oči, ústa a líca. A samozrejme potrebujeme nejakú penu. No. Som pripravený. Vyzerá to úžasne. Také sladké. Teraz prejdeme k šatníku. Nie, potrebujeme menší vešiak a urobím ho veľmi krásnym a samozrejme pohodlným na používanie. Pozri sa na tú výzdobu. Tieto korálky sú úplne dokonalé. Pozri sa na tie šaty. Naša skriňa je pripravená. A zrkadlo. No, potrebujem si dať niečo na pitie. Bingo. Poďme urobiť niečo zaujímavé z viečka. Vyrobím skvelý kvet pre interiér izby. Nie je to skvelé? A obraz na stene. Darí sa mi skvele. Tyler, čo ty? Wow, to je super! A čo ja? Áno, vezmime plastelínu a urobme s ňou niečo. Pekné! Teraz oči, ústa a tu je náš žralok. Je to tak cool. Posteľ je pripravená, ale niečo chýba. Áno, poďme urobiť akvárium so žralokom. Wow, je to tak zaujímavé však. Pozri sa na tú vec. Čo? Kde je tvoja topánka? Musím to teraz opraviť. No, žralok, daj mi minútku. Každý bude žiarliť. Práca s nožnicami. Teraz trochu lepidla. Trochu trpezlivosti a budeme mať skvelé topánky. No, som absolútny génius. Wow! Celá skriňa plná topánok. Pozri sa na túto izbu. Poď, kamarát. No, je tu super. Mám nejaké topánky a teraz idem spať. Wow, skvelé, bábätko. No. Ej, páči si mi to. A teraz idem tiež spať. Dobrú noc. To je skvelé. Musím byť ticho.
Vezmem si kúsok plastelíny. Dobre, ale nie veľa. Pozri na to. Teraz trochu slamy. Ďalší kúsok. Vystrihovanie požadovaného tvaru. Položiť to na vrch druhého a urobiť dieru. Bude to veľmi zaujímavé. Len sa pozeraj. Teraz potrebujeme trochu piesku. Už sme takmer tam. Opakujeme naše pohyby. Spojenie týchto dvoch častí dohromady, ich premiešanie, je to naozaj veľmi zaujímavé. Máš nejaké nápady? Ďalej. Kancelárska sponka. Wow. Pozri sa na to logo a máme náš stôl s chutnými pochuťkami. Ako sa ti to páči? Zdobenie miestnosti. Všetko je veľmi pekné, dokonca aj hojdačka. Wow. Tyler, čo robíš? Pozri, nie je to super? Tyler, daj to sem. Dobre, trochu to opravím. Nech sa páči. Wow! Skvelé, poďme na to. Vystrihovanie okrajov. Rozdeľovanie všetkého na štvorce. A poďme to dať dokopy. Je to ako puzzle. Počkaj, chýba kúsok. Všetko opravím. Teraz vyrábam komodu zo zásubiek. Nie je to skvelé? Wow, toľko skvelých vecí. Dokonca aj malá posilňovňa. Ako sa ti to páči, Šarky? Wow, to je krásne. Áno, funguje to. Je čas začať jesť. Och, to je tak super. Viem. Začnime so stenou. Už to vyzerá oveľa zaujímavejšie. Zrkadlo v tvare donúcu, nejaké ďalšie dekorácie, pohovka. Nálepka na stene a mäkký ružový koberec. Wow. Nechaj ma premýšľať. Stôl. Ha. A nejaké pochuťky, samozrejme. Pozri, budeme mať tabuľu. Nechaj ma nakresliť žraloka. Akvárium. Ach, áno. Aké milé. Cítim sa tu veľmi pohodlne. Ďakujem. Idem sa pozdraviť. Ahoj, dievča. Poďme sa previesť. Áno, samozrejme. Poďme. Čo? Vaše domy sú tu. Je to veľmi cool. Nemôžete nás poraziť, sme neporaziteľní. Ach áno, nebojíme sa vás. Au.
Takto sa v kuchyni nesprávajú. Zastavte bitku. Je lepšie bojovať kulinárskou bitkou. Kto upečie najlepší koláč? Máte 5 minút. Skvelé, milujeme koláče. Tu sú koláče a tu je krém. Ted, polož vrstvy jednu po druhej. Potri ich krémom. To je ono. Poďme na ďalší a ďalší. No, zostáva už len trochu. Super. Úžasné. A už sme takmer hotoví. Chutné. Čo? Áno, môžeme to urobiť. Pozri, teraz môžeme tortu natrieť rukami. Je to oveľa pohodlnejšie. Áno, máš pravdu. Zak, sme takí géniovia. Pozri, a teraz je to dokonca. A teraz sa môžeme byť so šľahačkou? Nemôžete bojovať s jedlom. Krém je však chutný. Skvelá práca, chlapci. Krém sa podaril presne tak, ako treba. Hurá! Šéf kuchár nás chváli. Odišiel. Pridajme nejaké čokolády. Tie urobia každý koláč chutnejším a krajším. A pridáme ich aj na boky. Teraz môžeme pridať navrch cukríky Skittles. Urobia tortu oveľa farebnejšou. Správne, Quentin? Áno, máš pravdu, Zach. Úžasné. Dobre, náš koláč je pekný. Hej, chlapci, nebuďte hlúpi. Prestaňte. Teraz ozdobme náš koláč týmito sušienkami. Pozri sa na ne. Sú také krásne. A mám ešte jeden nápad. Nechaj ma ťa zasiahnuť touto tortou. Prečo? No, tak, usmej sa. Len mi ver. Skvelé! Pozri, máme úsmevy. Teraz môžeme na tortu pridať viac emotikonov. Bude to veľká zábava. Nie je to originálne? Nechaj ma urobiť ďalšiu fotku teba. Poďme, viac emócií. Čím viac emócií, tým viac emotikonov. Jej! A máme emoji tortu. Je to už nánu. Pozri sa na to. To je len úbohé. Pozri sa na náš koláč. Spider-Man zachraňuje svet tým, že zachraňuje roztrhaný koláč. Nie je to skvelé? Pozrite sa na to, dievčatá. No, váš čas vypršal. Som pripravený ohodnotiť aj vaše torty. Wow, kto je prvý? Začnime s dievčatami. Skvelý nápad s emotikonmi. Dobre, vezmem si túto. Modrá zamatová náplň? To je zaujímavé. Dobre urobené. Torta je celkom hladká. Páčilo sa mi to. A čo, chlapci? No, ten so Spider-Manom vyzerá pôsobivo a chutí. No, poďme to skúsiť? Celkom dobré. Dobre urobené, chlapci. A čokolády s bokou. Áno, to je pre mňa potešenie. Dobrá práca. Bravo, prvá cena je vaša. Hurá! Druhá úloha je pripraviť burrito. Máte 5 minút. Čas beží. Skvelé! Poďme na to. No tak, silnejšie. Tak je to. Dobre urobené. Kým utieraš cesto, rozdelím farbivá do misiek, aby sme mali farebné cesto. Presne tak. Pridáme rôzne farbivá do rôznych misiek. Dobre urobené. A teraz to naplníme cestom. Úžasné. Dovol mi teraz vziať panvicu. A tu je. Nalejte trochu oleja na vrch, aby sa to nelepilo. A teraz pridajme cesto na tortilu. Úžasné. Vonia to úžasne. Otočme to na tanier. Úžasné. Teraz budeme potrebovať viac cesta. Ahojte, priatelia. Faj! Dobre, teraz je rad na nás. Pozri sa na kurácie prsia. Myslíš na to, na čo ja? Samozrejme! Poďme hrať bejsbol. Chytanie? Úžasné! Hurá! Dobre, teraz osmažme kurča priamo na panvici. Perfektné. Také hladké a jemné. Budeme ho musieť nakrájať. Jej! Hej, to je nôž. Prestaň sa s ním hrať. Ale
Dobre, len takto nakrájajme kuracie prsia. Bez hrania. Je to nudné. Áno, ale je to aj super. Počkaj, čo? Odrezal som si prst. Och, Zach! Odrezal som si prst! Čo? Och, čo si to urobil? Umieram! Čo je to za hluk? Nie. Chalani, kúpili ste to? Žartoval som. S mojím prstom nie je nič zlé. Pozrite, bol to žart. Čo? Žart? S kuchárom sa nežartuje. Beriem tento nôž. Už žiadny nôž pre teba. A čo uhorky? Ako ich nakrájame? Teraz ich nakrájaj rukou. Ako to mám urobiť? Mám nápad. Dám to priamo na ventilátor a potom sa to samo nakrája. Pozri, priamo na tortilla. To bolo úžasné. Teraz urobme to isté s paradajkou. Úžasné. To je taká zábava. Teraz pridajme kurča. Počkaj sekundu. Chcem skúsiť jeden kúsok. Hej, Zach, to je naše súťažné jedlo. Prestaň to robiť. Chlapi sa hádajú. Hej, poďme urobiť náš sladký burrito. Áno, presne tak. Pridajme trochu nutely. Rozotri to rovnomerne. Perfektné. Je to tak chutné. Áno. A teraz pridám trochu zmrzliny priamo na nutelu. A teraz gumové červíky. A samozrejme, nejaké ďalšie sladkosti, ako cukríky a marshmallow. Pozri, je to perfektné. Pozri sa na náš malý sladký burrito. Počkaj, nie je sladké. Dievčatá majú vlastne sladké burrito a je obrovské. Som zelený od závisti. Hej, Zach, nie je to dobrá farba pre teba, ale viem, čo bude dobrá farba pre teba. Zach, pozri. Práve ideme postriekať náš burrito s nejakými Skittles. A bude to super zelené a úžasné. A teraz to urobme ako monštrum. Skvelá dekorácia, že? Skvelý nápad, Quentin. Dievčatá, žiarlite, váš čas vypršal. Teraz mi dovolte ochutnať vaše burrita. Chlapci, to je náš Frankenstein burrito. Dobre, nechajte ma to skúsiť. Nie zle. Vlastne celkom dobre. Páčilo sa mi to. Skvelá práca. Teraz vyskúšajme burrito dievčat. Nech sa páči, šéf kuchár. Je to sladké. Je to obrovské a také farebné. A tak chutné. Kombinácia všetkých sladkostí je jednoducho neuveriteľná. Áno. Páčilo sa mi to. Dievčatá, v tomto kole vyhráva tým dievčat. A dostaneš peniaze. Hurá! Teraz posledná výzva, ktorá rozhodne, kto vyhrá hlavnú cenu. $1 milión. A začalo sa to. Áno. Ideme na to. Pridajme trochu mlieka. Teraz pridáme Nesquik. A s pomocou tejto vrtačky to všetko zmiešame pomocou triku z internetu. Úžasné však? Áno. Pozri. Zach, turborežim. Pozri. Wow, toto je úžasné. Jej. Super. Chlapce budú chlapcami. No, najprv poďme ovoňať túto úžasnú čokoládu. Teraz ju nalejme do misiek. Oddelenie podľa farby. Skvelé. Teraz budeme potrebovať nejaké ventilátory, pretože ideme roztopiť túto čokoládu. Presne tak. Pred našimi očami sa čokoláda topí. Hej, prečo to na mňa fúka? Ahoj, priateľka. Musíme roztopiť čokoládu, nie sušiť si vlasy. Máš pravdu. Prepáč. A je to hotové. Skvelé. Teraz budeme potrebovať tieto guľové formy. Nalejme tam všetky farby čokolády a teraz musíme fúkať ústami. Pozri.
Sú úžasné. Pridajme tam trochu kaká. Teraz to zavrime. A vložte to priamo do pohára, aj niekoľko z nich. A keď šéf kuchár len naleje mlieko, bude to hotové. Čo? Och, nie. Mám nápad. Quentin, pozri. Najprv si objednajme nejaké cupcakes. Dobre. Tu sú. Teraz pomocou môjho žeriavu. Pozri, teraz vyberieme vnútro a nalejeme naše kakao do koláča v tomto pohári. Teraz máme dezert a koktail. Váš čas vypršal. Dovoľ mi to skúsiť. Skvelé správy. Teraz zistíme víťaza, ale najprv vyskúšam kakao. Začínam s dievčenským tímom. Je to veľmi skvelý nápad rozpustiť čokoládové bomby s mliekom. Páči sa mi to. Celkom pekné. A farebné. To je lahodné. Takže chlapci majú kakao vo svojom koláčiku. Je to tiež super a veľmi chutné. Ďakujem za slamku. A teraz ochutnám koláč. Áno, s nejakým čokoládovým mliekom. To je skvelé. Toto je jednoducho majstrovské dielo. Chlapci vyhrali. Prepáčte, dievčatá. Ich chutí naozaj lepšie. Hurá! Áno, vyhrali sme.